Ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja v spolupráci s Ministerstvom obrany a Ministerstvom vnútra Slovenskej republiky uzatvorilo zmluvu o spolupráci pri poskytovaní a pátraní po osobách, ktoré ožarujú lietadlá alebo iné prostriedky, či už laserom alebo inými intenzívnymi druhmi svetla. V podstate táto spolupráca je zameraná na elimináciu vlastne takýchto činov a skutkov, pretože vytvára jasné nebezpečenstvo pre prevádzku v letectve a tým vlastne ohrozuje či už pilotov, ale v podstate aj pasažierov týchto lietadiel. Tieto skutky ožarovania laserom sa v poslednom období značne rozširujú, predovšetkým na úrovni Európskej únie, respektíve aj na Slovensku. V minulom roku Európska organizácia pre bezpečnosť letovej prevádzky, tzv. Eurocontrol, zaznamenala v krajinách Európskej únie cez 4000 prípadov takýchto ožiarení a takisto sa rozširuje počet takýchto ožarovania aj na Slovensku. Ešte raz, ako som hovoril, v súvislosti s zabezpečením bezpečnosti letovej prevádzky, nielen teda v súvislosti s lietadlami, ale aj povedzme aj pozemného personálu, sme pristúpili k takýmto opatreniam a verím, že toto bude taký príspevok vlastne pre zabezpečenie alebo zvýšenie bezpečnosti civilného letectva na Slovensku. O aký typ laserov ide, ktoré predstavujú nebezpečenstvo? Ide o priemyselné alebo voľne predajné lasery? V podstate ide o každý druh určitého intenzívneho osvetlenia, ak si zoberieme predovšetkým tie laserové druhy, ako sú aj bežné tie ručné, kvázi také keby propagačné, až po laserové show, ktoré sú dosť často na diskotékach. Samozrejme, že sú tu aj určité priemyselné výrobky, ktoré vydávajú takéto intenzívne svetlo. Čiže každý jeden takýto druh intenzívneho osvetlenia je vážne nebezpečenstvo pre bezpečnosť leteckej premávky.